jednej dedinke, schovanej medzi zvlnenými kopcami a šepkajúcimi lesmi, žili dve sestry, Sára a Mia. Ich dni boli plné smiechu a lásky, ich srdcia prekypovali nevinnosťou a úžasom. Mia, počula si? Zlý čarodejník chce ukradnúť všetkým šťastie. Pomov Sáb! To nemôžeme dopustiť, Sára. Musíme ho zastaviť. Odhodlaným v srdciach sa sestry začali pripravovať na svoju odvážnu výpravu. A tak, so srdciami plnými odvahy, sa statočné sestry vydali do začarovaného lesa, netušiac o magickom dobrodružstve, ktoré ich čakalo. Ich cesta sa len začala. Pozromy žiaria. Je to krásne, ale musíme byť opatrné. Maličké, prečo ste prišli do našej ríše? Prišli sme zastaviť zlého čarodejníka. Chce ukradnúť šťastie všetkým rodinám. Niekedy sú tí, ktorí sa zdajú byť zlí, len stratení a osamelí. Pamätajte, súcit môže byť vašou najväčšou silou. Ako putovali hlbšie do srdca lesa, Sára a Mia stretli úžasné veci. Lietajúce ryby, ktoré plávali vzduchom, stromy, ktoré šepkali starodávne tajomstvá a kvety, ktoré spievali uspávanky. Ale ich najväčšia výzva ich ešte len čakala. Hlboko v lese našli čarodejníkovú väžu, skrútenú a hrčovitú ako starý strom. Kto sa opovažuje rušiť môj pokoj? Prišli sme ťa zastaviť, aby si nekradol šťastie. Ale šťastie sa nedá ukradnúť. Šťastie pochádza z toho, že si s tými, ktorých miluješ. Ako my! My sme najšťastnejšie, keď sme spolu. A s touto jednoduchou pravdou sestry ukázali čarodejníkovi skutočný význam šťastia a pozvali ho, aby sa pridal k ich dedine. Ďakujem, že ste ma to naučili. Bol som tak sám. A tak sa Sára a Mia vrátili domov s novým priateľom a naučili sa najväčšie kúzlo zo všetkých.